Ahojte všetci a vitajte pri novej prípadovej štúdii Smartikle. Dnes je na imho Zoom Christine Keilholz Z die neue Lausitz. Dobrý deň, Kristín, ďakujeme, že ste si našli čas a poskytli nám spätnú väzbu. Chcela by si sa nám v krátkosti predstaviť? Здравствуйте, большое спасибо. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Volám sa Kristín Keilholzová a som šéfredaktorkou Nového Lausicu. Toto je e-mailový briefing, ktorý vychádza v Codbuse raz týždenne. Týka sa štrukturálnych zmien. Robíme to už 2 roky. Vtedy som s niekoľkými kolegami z kampane založil malé vydavateľstvo Ferderbritské. Vydávame Neue Lausitz, náš pový produkt, ktorý sme uviedli na Tbach ako newsletter. Skvěl, děkujem. Už 2 mesiace ste na cestách s Smartikle. Ako ste zvládali tému správy predplatného predtým, ako ste začali so Smartikle? Áno, vopred sme to riešili veľmi provizórne, pretože samozrejme potrebujete dobrý systém. Musí jednoducho fungovať. Nie vždy ho máte od prvého dňa a potom sa môže stať, že necháte niekoľko otázok nezodpovedaných a budete sa snažiť všetko zorganizovať ručne, pretože musíte prejsť všetkými procesmi. A tak sme to urobili aj my. Začali sme teda s malým tímom 3 ľudí a niektoré úlohy, ktoré teraz za nás automaticky rieši Smartikle, sme robili ručne. Dobre, rozumiem. A čo by ste povedali vy? Aké bolo rozdelenie úloh? Bola jedna osoba, ktorá sa starala hlavne o úlohy? Tá už bola rozdelená medzi 3 ľudí, takže v podstate išlo samozrejme o tvorbu obsahu. Máme autorov, ktorí to píšu, redaktorov, potom celú oblasť správy predplatného, máme zamestnanca, ktorý robí back office a potom rozosielanie buletinu každý pondelok, pretože vychádzame v utorok. O to sa postaral človek, ktorý sa špecializuje na digitálne procesy. V skutočnosti sme to rozdelili medzi 3 ľudí, pretože sme mali aj 3 rôzne systémy, ktoré sme museli zosúladiť. Dobre, a keď ste sa koncom minulého roka stretli s knihou Smartikle, čo vás na nej zaujalo? Als du auf Smartikle gestoßen bist, Ende letzten Jahres, was hat dich da anfänglich generell an Smartikle interessiert? Myslím, že je skvelé, že všetko získavate z jedného zdroja. Vďaka tomu je veľa vecí jednoduchších. Pokiaľ ide o spôsob vydávania publikácie, bez ohľadu na to, ako často vychádza a aký je jej obsah, potrebujete samozrejme dobrý systém správy obsahu pre články zo súborov PDF. Potrebujete mať aj systém na distribúciu informačných buletinov. A to je v našom prípade veľmi dôležité. Všetko, čo súvisí so správou, sa dá automatizovať, ale stále to musí byť jednoduché na používanie. A musíte byť schopní kedykoľvek odpovedať na otázky. Áno, toto všetko som v Smartikle spoznal na prvý pohľad. Potom je tu ešte jedna vec, ktorá je trochu zvláštna. Predávame predplatné pre viacerých používateľov, teda predplatné pre celú kanceláriu, pre celý tím. Licencie môže dostať 15 ľudí alebo 5 ľudí, podľa toho, kde to je. To sa nám darí veľmi dobre. Systém správy to musí vedieť zmapovať. Dobre. A v čom z týchto tém, ktoré ste spočiatku videli pri Smartikle, je všetko z jedného zdroja v jednom systéme, ste videli rozhodujúce dôvody, prečo ste sa nakoniec rozhodli pre nás? No bolo tu aj niekoľko vecí, ktoré sme jednoducho ešte nemali, napríklad obchod s predplatným, ktorý sme tiež robili ručne, a to funguje chvíľu, pokiaľ ste regionálne médium a veľa ľudí vás už aj tak pozná, ale keď príde na to, aby ste zvýšili svoj dosah nad rámec týchto malých počiatočných okruhov zákazníkov,
tak samozrejme potrebujete aj profesionálne procesy, a tam má obchod s predplatným veľký zmysel, takže to je to, čo má Smarticle. A potom samozrejme prepojenie. Takže niekto príde a kúpi si predplatné a to je okamžite v systéme a čitateľ hneď dostáva svoj newsletter. Takže ak to takto funguje, tak je to samozrejme niečo, čo nám veľmi uľahčuje prácu a my sa potom môžeme sústrediť na to, čo sme si stanovili, a to na vyhľadávanie dobrého obsahu. Takže áno, toto prepojenie medzi obchodom s predplatným, administráciou a expedíciou a webovou stránkou, ktorá ponúka našim zákazníkom dobrý prehľad, to som považoval za kľúčové. Dobre. Ako som už povedal, budeš s nami cestovať 2 mesiace. Nástup bol vopred. Ako ste vnímali spoluprácu, najmä pokiaľ ide o onboarding? Aké to bolo pre vás? Spolupráca je teda veľmi dobrá. Mám tiež pocit, že som v dobrých rukách, čo sa týka procesov, kde samozrejme nemáte úplný prehľad o detailoch. Je jednoducho dôležité mať po ruke niekoho, kto to dokáže dobre implementovať z technického hľadiska. A samozrejme, že to bolo aj tak, že pri prechode na nový systém sa vždy vyskytnú problémy. Musíte všetko importovať, všetko presunúť a potom to vždy niekde zaskrípe. A zatiaľ sme vždy našli riešenia, takže som s tým celkom spokojný. Takže môžem povedať, že keď systém funguje bez problémov, je to veľmi dobrý systém. Kedysi naši čitatelia dostávali newsletter, ktorý obsahoval niekoľko plnohodnotných textov. Samozrejme, aj to malo svoje čaro. Teraz kliknete na náhľad článku, prejdete na webovú stránku a môžete sa tam zaregistrovať pomocou svojej e-mailovej adresy. Dá sa to urobiť bez väčších prekážok, čo všetci naši zákazníci okamžite pochopili, a tiež to viac zodpovedá tomu, čo používatelia očakávajú od obsahu digitálnych médií. Dobre, povedali ste, že je veľa vecí, ktoré sú už dobré. Počas onboardingu sme si tiež uvedomili, že ak som vás správne pochopil, je normálne, že narazíme na oblasti, ktoré môžu predstavovať nové výzvy. Zatiaľ sme vždy našli riešenia, ale tiež som počul, že ešte stále existuje niekoľko vecí, ktoré sa dajú optimalizovať, a plánujeme aj onboardingové videá, ktoré nám s tým pomôžu. V čom všetkom vidíte podľa vás v súčasnosti najväčšiu pridanú hodnotu, ktorá je pre vás už teraz prínosom? No, pridaná hodnota je v prvom rade externá, to je vždy najdôležitejšie. Je to už veľmi profesionálny vzhľad, ktorý tam máme, takže táto kombinácia CMS a newslettera, ako sa to vyníma, ako to vyzerá, to je veľmi dobré a je to jednoduchý vzhľad, je to jasná štruktúra, ktorá sa veľmi dobre hodí aj k nášmu obsahu. To je už pridaná hodnota a aj navonok je táto použiteľnosť pre našich čitateľov. Ako som to opísal, môžu jednoducho kliknúť, to si myslíme, že je dobré. A potom, samozrejme, najdôležitejšia vec pre naše procesy je, že sme malý tím, sme stále relatívne nové médium, ktoré je v procese zviditeľňovania, a to so sebou prirodzene prináša veľa nových úloh. Nemáte voľnosť starať sa o technické detaily, takže ste radi, ak máte systém, ktorý dobre funguje. Ako som povedal, zatiaľ to nefunguje úplne hladko, ale zatiaľ sa podarilo vyriešiť problémy, ktoré sa vyskytli, takže som si veľmi istý. Dobre, to znamená, že čitateľom sa určite páči, že sa zlepšil aj vzhľad. Aby som to zhónul, najmodernejšie technológie a štýl čítania. Ak pôjdete ešte o niečo ďalej,
Kam podľa vás smeruje budúcnosť z hľadiska technológií, z hľadiska vašich čitateľov? Aké vlastnosti a funkcie očakávate v budúcnosti pre vašich čitateľov? Ja, wo geht die Zukunft oder wie sieht die Zukunft für dich auch aus in der Technologie, was deine Leserschaft angeht? Also was erwartest du, beziehungsweise welche Features, Funktionen, was technologisch wünschst du dir sozusagen für die Zukunft, für deine Leser und für dich auch im Verlag? Áno, uvítal by som trochu viac prehľadu a analytiky v procesoch. Áno, potrebujete poriadny dashboard, kde uvidím, že newsletter odišiel, dostalo ho toľko a toľko ľudí, aby ste jednoducho mali väčšiu kontrolu nad tým, čo sa deje, to by bolo pre mňa dôležité. V opačnom prípade, kam tá cesta smeruje? Začali sme pred 2 rokmi s čisto online médiom, v čase, keď to bolo akurát, takže teraz by už bolo neskoro. Teraz je určite veľa začínajúcich firiem, ktoré skúšajú presne toto. Nepracujeme ani tak s elektronickými novinami, ale skôr s newslettermi. Newsletter je v procese etablovania sa ako štandardné médium. Aspoň takto vnímam ja. Ľuďom sa ľahko komunikuje, že časopis im už nepríde do poštovej schránky, ale príde e-mailom. Za posledné 2 roky, odkedy sme tu, sa to roznieslo a je to aj ľahko pochopiteľné. V tomto smere naozaj vidím príležitosti, najmä pre nás, sme regionálne médium v Brandenbursku a Sasku, takže nás číta veľa úradov, ľudia čítajú náš obsah o podnikaní, pretože sme sa špecializovali aj na obsah, a potom je tu aj celý región, kde sa stále diskutuje, či sa dá ešte osloviť ľudí médiami. A ako sa tam dostanete? A práve tu je newsletter, samozrejme, skvelý. To je vlastne vec, ktorá sa tam dá dostať. Insofern sehe ich da wirklich Möglichkeiten, gerade für uns. Wir sind ein regionales Medium in Brandenburg und Sachsen, also uns lesen viele Behörden. Leute lesen unsere Inhalte dienstlich, weil wir uns da auch inhaltlich drauf spezialisiert haben. Und dann ist da aber eben auch noch eine ganze Region, wo immer wieder die Diskussion jetzt kommt über, kann man denn mit Medien da überhaupt noch Leute erreichen? Und wie denn und wie kommt man da ran? Und da ist natürlich so ein Newsletter klasse. Das ist eigentlich das Ding, um da reinzugehen. Ja. Mhm. Dobre, zaujímavé. Áno, analytika je spôsob merania úspechu a zisťovania, koľko ľudí niečo otvorí a prečíta. Takže môžete všetkému lepšie porozumieť. Povedali ste, že si chcete zachovať kontrolu. To už je v našom pláne a radi na tom budeme ďalej pracovať. Áno, je vzrušujúce vidieť, ako teraz cestujete. Ďakujeme za vašu spätnú väzbu. Želám vám veľa úspechov zo Smartikle a teším sa na zvyšok vašej cesty v tomto roku. Ďakujem. Ja, wünsche dir weiterhin viel Erfolg mit Smarticle mit uns und freue mich auf die weitere Reise, auch die wir vor uns haben in diesem Jahr. Vielen Dank. Okay, danke schön.